100 dní, 100 vlogov. Všetko staré. Ja a vlog číslo 3. Po rannej joge tento deň bude fajn, je pracovný týždeň, aj keď môj notebook má stále víkend. Ja som ready, hej. Menej starostí. Menej starosti až v robe, ako sa hovorí, každopádne dneska nahrávame voiceovery. Potrebujem poradiť. Jasné, zhrniem to teda jednoducho. Nie, nič. Nevyjadruj sa. Ako točiť por... Predošlej téme. Tí, ktorí nevedia, čomu sa venujem, tak sú tu aj voiceovery, Vyberte si aspoň 3 takto označené produkty. alebo ich aj nahrávam. Povedz mi ešte niečo múdre. Braňo je najlepší rapper v hre. Som rád, že pravda vyšla najavo, ale teraz treba rýchly obed, rýchly nákup a môžeme pokračovať ďalej v nahrávaní. A stále to nie je... Znieš, jak máš talír. Úplne super. Ja by som chcela znieť ako tá pani z videa. Z ktorého? Ale ja milujem. Niektoré veci je lepšie pípať, ale na dnes je fajron. Jedna kávička na cestu domov, pretože viem, že ma čaká dlhá cesta. Šotik, jedlo, no a niečo ako kardio. 8 km prechádzky, pri západe slnka, rýchly nákup. Dneska žiadne tréningy, dneska sa zahrám len na šéf kuchára, čiže nakrám mäsko, cibulku, vybavené, posledné kardio, bike a vidíme sa zajtra.